Salut coucou et bienvenue! Vítaj v tomto minikurze pre všetkých milovníkov a milovníčky Emily in Paris. Nachádzam sa tematicky v Paríži, meste módy, lásky a samozrejme francúzštiny. A čo je problém tohto seriálu je to, že Emily sa počas 4 rôznych sezón ešte po francúzsky poriadne nenaučila, no to nie je tvoj prípad. Presne to je cieľom tohto minikurzu, kde si ukážeme, ako funguje hovorovosť, prirodzenosť a ako Francúzi reálne rozprávajú na základe toho, čo môžeme vidieť priamo v tomto seriáli. No a tento kurzík je určite pre teba v prípade, ak chceš francúzštinu posunúť na vyšší a prirodzenejší level. Mne osobne tento kurz by veľmi pomohol v čase môjho štúdia francúzštiny na strednej škole, kedy som poznala francúzštinu len spisovnú a knižnú. A toto je presne to, čo ti pomôže dostať sa na prirodzenú úroveň a Francúzom nielen lepšie rozumieť, ale aj vedieť pekne prirodzene rozprávať. No a ako tento videokurs funguje? Je rozdelený do 5 základných kategórií. V prvej si ukážeme, ako sa správne používa osoba un. Druhá kategória je venovaná negation, teda prirodzenému záporu. V tretej kategórii si ukážeme, ako fungujú rôzne mots raccourcis, čiže skrátené slovíčka a ako aj skracujeme rôzne slovíčka s osobami. Štvrtá kategória sa bude venovať argot, čo je francúzsky slang. Ukážeme si nejaké základné slovíčka, ktoré určite musíš vedieť. No a nakoniec v 5. kategórii sa venujeme les béquilles alebo les tics de langue. To sú také naše možno jazykové barličky, ktoré prirodzene použijeme v rozprávaní a ktoré potrebujeme pochopiť, ako správne do vety vložiť, lebo nám umožnia nielen lepšie porozumieť, ale aj znieť trošičku prirodzenejšie. No a to všetko bude prepletené priamo ukážkami zo seriálu Emily in Paris. Na to teda môžeš tešiť, pretože všetko to, čo si ukážeme, všetky tie elementy a slovíčka, ktoré potrebuješ poznať, nájdeš priamo v ukážkach v seriáli. Samozrejme pôjde o prirodzené diskusie a konverzácie, ktoré majú hlavne francúzske zložky a francúzski herci v tomto seriáli, že nebude to priamo Emily, ale ukážeme si, ako správne a prirodzene fungovať, aby to neznelo ako školská francúzština. No a na záver mám pre teba aj malé PDF-ko s aktivitkami a so zhrnutím, takže všetko, čo sa naučíš, si môžeš poriadne aj presvičiť. Tak poďme na to!